Už to ide. Dobrý deň, je ma počuť? Dobre, dobrý deň, vážení prešportskí priaznivci. Nachádzame sa na primáciálnom námestí s skvostom Bratislavy. Za 1778 1981 nechal si ho postaviť austriánsky arcibiskup Jozef Baťáni. Austriánsky arcibiskup bol v podstate v krajine druhý najmocnejší po kráľovi ako cirkevná hlava Bratislavy a teda celého Uhorska. Titul mal prímas, preto sa volal primaciálny palác. Takže nie od nejakej príjmy, ale od titulu austriánskeho arcibiskupa, ktorý znel prímas. Som sa chcel zamerať na výzdobu, veľmi peknú výzdobu tohto paláca. Sochárska výzdoba, ktorá je zároveň alegorickou výzdobou a zosobňuje osobnosti, ktoré charakterizovali aj arcibiskupa. Autormi sochárskej výzdoby sú podľa zmluvy, ktorú podpísali v roku 1779 Matúš Kögler a Filip Jakub Prokop, dvaja viedenskí architekti, ktorí podpísali túto zmluvu so staviteľom paláca Melchiorom Heffelem a s austriánskym arcibiskupom Jozefom Baťaním. Túto zmluvu našla Mária Malíková, alebo Pelcom Malíková už dneska, v 60. rokoch 20. storočia a jednoznačne identifikovala, ktorí autori zhotovili tieto sochy tu hore. Budeme sa držať opisu, ktorý sa našiel v zmluve. Hefele vysvetlil alegorický význam tých soch takto. Naľavo, z našej strany je súsošie, ktoré vytvoril Filip Jakub Prokop. Znamená to, je to súsošie Minervy, bohyňa Minerva, ako učiteľka múdrosti. Učí mladého chlapca, ktorý tam sedí, učí ho aritmetiku a matematiku ako úvod do štúdia vied a ukazuje na knihu, otvorenú knihu, a tam je napísané, všetko vychádza z jednoty a všetko sa do jednoty naspäť aj vracia. Ďalej je socha už od Matúša Köglera, ktorý bol hlavný stavebník, ktorý podpísal zmluvu aj za Filipa Jakuba Prokopa. Tá zmluva znela ináč na 2000 zlatých. Oni žiadali 2340 zlatých, ale austriánsky arcibiskup im to skresal na 2000 zlatých. Tá socha ženy, ktorá drží v pravej ruke kopiu a v ľavej ruke drží zatvorenú knihu, tá symbolizuje múdrosť. Idú ľudia, takže dáme